Buongiorno a voi, le nostre clienti di Velena in Italia. Ahojte, moje meno je Denisa. Ahojte, ja som Peťo. My sme zakladatelia Veleny. Mnohé z vás nás dnes vidia prvýkrát. Tiež sa tak pretože sme sa rozhodli. Nastal ten správny čas, aby sme vystúpili zo svojej komfortnej zóny a začali pre vás točiť videá. Videá ohľadom toho, ako Velena vznikla, prečo Velena funguje, prečo je tu s vami, čo nové pre vás chystáme. Tých tém je veľmi veľa, preto by som vás touto cestou chcela vyzvať, ak vás niečo konkrétne zaujíma, či už ohľadom Veleny, alebo ohľadom nášho podnikania, alebo niečo ohľadom nás ako o ľuďoch, dajte nám prosím vedieť v komentároch. A keďže na tento reel máme len 90 sekúnd, tak by som prenechala slovo Peťovi, aby vám vlastne zdelil tú najpodstatnejšiu informáciu, ktorú sme vám chceli povedať v tomto našom prvom videu. Chceme sa poďakovať hlavne našim zákazníčkam a followerkám za to, že nás máte radi. Že sa vám páčia naše produkty, že ste celý čas s nami, že sa nám dostáva toľkej podpory od vás, lebo to je to, čo vlastne nás naplňa. To je to, čo nás poháňa ďalej a to je to, čo v našej práci dáva zmysel. Takže tešíme sa na vás v ďalších videách a majte sa pekne. Čaute. Ahojte.